Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa, Syna a Jeho jediného, Ježíša Krista, na väčšinu veky požehnaného. Amen. Milí priateľa, milé sestry, milí bratia, pokúšanie Ježíša. Diabol pokúša až do času. To znamená, že prichádza, aby nás vždy odtrhal od Božej milosti. A dnes sa budeme zamýšľať nad Božím slovom, ktoré je napísané v Evangeliu podľa Lukáša v 4. kapitole v prvých 13. veršoch takto. Ježiš plný Ducha Svetého vrátil sa od Jordána a duch vodil ho po púšti 40 dní, kde ho diabol pokúšal. Nič nejedol v tie a keď sa pominuli, zlačnel. Vtedy povedal mu diabol, ach si syn Boží, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Ale Ježiš mu odpovedal, napísané je, nie samým chlebom bude žiť človek, ale každým slovom Božím. Na to vyviedol ho hore, ukázal mu odrazu všetky kráľovstva sveta a povedal mu diabol. Dám ti všetku túto moc a slávu, lebo dostal som ju a dám ju komu chcem. Ak sa teda pokloníš predo mnou, tvoje bude všetko. Ježiš mu odpovedal a riekol, preč odo mňa, Satan, lebo napísané je, Pánovi svojmu Bohu budeš sa klaňať, ale niemu samému budeš slúžiť. Potom vedol ho do Jeruzalema, postavil ho na okraj nástrešia chrámu a povedal mu, ach si syn Boží, zhod sa o Veď je napísané, anielom svojim prikáže o tebe, aby ťa chránili a zachytia ta na ruky, aby si si nohu neurazil o kameň. Odpovedal mu Ježiš a riekol. Povedané je, nebudeš pokúšať pána svojho Boha. Keď diabol skončil všetko pokúšanie, odišiel na čas od neho. Odišiel na čas od neho. Diabol prichádza na čas aj do nášho života. A ten čas nemôžeme vnímať ako chronológiu, ako minúty a sekundy, pretože niekedy prichádza v pokúšaniach malých a krátkých, keď nám pokazí celý život, niekedy v dlhých a lepkavých, keď nás odvedie od Pána Ježiša Krista, ale to je úplne jedno. Diabol prichádza, aby nás odtrhol od milosti Božej. Po hebrejsky diabolos je ten, ktorý chce otrhať, ten, ktorý chce ničiť, ten, ktorý chce zničiť náš vzťah s Pánom Ježišom Kristom. Boh nás spája s pánom Ježišom cez jeho kríž, cez jeho obeď na dreve kríža. Boh je ten, ktorý sa obetoval Ježišovi na kríži. Pokúšanie pána Ježiša Krista, tak ako ju opisuje Lukáš, alebo aj Matúš, nám ukazujú, že diabol si vyberá vždy vhodnú príležitosť, keď sme najslabší. Vtedy udrie, keď vie, že človek je najslabší. Ježiš, plný Ducha Svetého, sa vrátil od Jordána a duho viedol po púšti 40 dní a 40 noci. A samozrejme, že Ježiš ako pravý Boh a pravý človek bol aj hladný. A pre vtedy prichádza diabol a ponúka mu hneď chlieb. Tu máš. Jedz. Aké veľkoryse. Však si všímam môj hlad. Áno, diabol si všíma hlad, po čom niekedy túžime, ale nie je to v súlade s božou vôľou. Niekedy lačneme a žíznime nie po spravodlivosti, ale po veciach, ktoré nie sú Božie a bohu blízke. A prichádza diabol a chce nás nasytiť. Povedali by sme, celkom dobrý aniel, ten odpadnutý, ktorý chce Ježiš vypodať chlieb. On prichádza vtedy, keď sme hladní. Prichádza vtedy, keď prichádzajú rôzne pokúšania. Možno smrť blízkej osoby. Možno počas korony si prežíval a prežívaš a kladeš si otázku, prečo pán Boh dopúšťa choroby, prečo zomrel môj blízky človek, prečo je vojna na Ukrajine. bol prichádza vo chvíľach, keď aj pochybujeme, aby úplne otrhol ten posledný knôd. tú nitku. Prichádza za Ježišom aby mu dal chlieb. Prichádza za Ježišom a dokonca cituje Božie slovo. Pozor, diabol, cituje Božie slovo. Ak si syn Boží zhod sa, vedie napísané. To je veľmi nebezpečné. Diabol cituje Božie slovo. Diabol prichádza k Ježišovi a ponúka mu, aby sa mu len poklonil, lebo všetko toto je jeho. Dám ti moc a slávu, lebo dostal som ju a dám ju, komu chcem. Dostal som ju a dám ju, komu chcem. Svet je Boží, priatelia, bratia a sestry. Svet stvoril Boh svojim všemohúcim slovom a doň vložil človeka na svoj obraz. Áno, my sme to svojou hriešnosťou ten obraz porušili. Ale poslal svojho syna, aby nám Ježiš ukázal lásku nebeského Otca, že nás miluje. Aby nám ukázal obraz lásky a odpustenia, Ježiš nepodľahol diablovi. Pokúšanie na púšti, pokúšanie v tomto svete, pokúšanie, keď ty krášaš púšťou v živote, je nebezpečné. Diabol ťa chce nasýtiť. Ale v skutočnosti je to jed. Diabol chce, aby si sa mu poklonil, ale v skutočnosti je to pečať, ktorou sa mu podpíše, že mu bude slúžiť. Diabol chce, aby si sa zhodil, dole, aby si padol, ale on ťa nezachytí. V každej tvojej skúške, v každom tvojom páde, v každej tvojej bolesti, keď padáš, ťa celkom na spodku zachytia Božie dlane. Tie dlane Pána Ježiša Krista, ktoré ťa hladia, ktoré ti vydobili väčšiny života vzkriesenie jeho smrťou tie dlane, do ktorých keď sa pozrieš, tak cez ne vidíš perspektívu väčšiného života a spasenia. A keď diabol dokončil toto pokúšanie, odišiel na čas. Odišiel na čas. Áno, s Kristom výťazíme. Kristus, Viktor, Kristus je výťaz. Ale je veľmi dôležité nespoliehať sa len na jedno výťazstvo. A v dnešný deň, každý deň bojujeme s pokúšaniami a zlákladlami diabla. Každý deň nám niečo ponúka. Je veľmi dôležité spoliehať sa na Božiu milosť, na pána Ježiša Krista. Lebo on načas odíde, ale opäť sa k nám vráti. Vtedy, keď možno budeme hladní, vtedy, keď budeme prežívať sklamanie v tomto svete alebo nejakú bolesť, vtedy sa vráti a bude opäť pokúšať na život je totálne na pánovi Ježišovi Kristovi. Na tom baránkovi, ktorý sa obetoval na dreve kríža za nás. Vráťme sa vždy k nemu a prosme ho o silu a moc kráčať za ním v rôznych pokúšaniach. A keď aj odpadneme od neho a zhrešíme, nikdy nie je neskoro k nemu sa vrátiť lebo On nás obíma. On nás zachytí, aby sme si nohu neurazili o kameň. Aby duša nemusela zhorieť v neuhasiteľnom ohni. Kráčajme za Pánom Ježišom Kristom, lebo On je cesta, pravda i život. On je plný Ducha Svetého. Prosme aj o dary Ducha Svetého a jeho plnosť. Lebo len tak budeme mať sílu odolať diablovi. A keď on z času čas príde, tak s Duchom Svetým sme mocnejší. Lebo On je radca, pomocník a utešiteľ. On nám pomôže uhasiť tie šípy nešlachetníka, ktoré na nás diabol vystreluje každý deň. Pomodlíme sa. Milostivý Pane Ježiši Krise, ďakujeme Ti, že Ty si vybojoval boj za nás. Bol si pokúšaný, ale nepodľahol si. Aj my sme mnohokrát vyčerpaní, ubolení, nielen v osobnom živote a v živote viery, ale aj okolnostiami a dianím okolo nás. Dávame si otázku, prečo je vojna. Odpovedň na ňu je ľahká, alebo nie je láska. Prečo si choroby? Aj túto otázku si dávame sú choroby fyzické, ale hroznejšia je choroba duchovná. Nedá, aby aj pri tých telesných chorobách sme aj my duchovne ochabli a ochoreli, ale aby sme aj vtedy vkladali všetko do tvojich svetých rúk. Do tvojich rúk vkladáme všetkých, ktorí trpia vo vojnách, ktorí sú chorí a ktorým si tiež vydobil väčšiny života v Tvoje meno buď požehnané. Na veky vekov. Amen.